aj napriek nepriaznivému mrazivému počasiu, aj napriek tomu, že je víkend, strana Národ a spravodlivosť využíva každú možnú príležitosť, aby sme sa dostali bližšie k našim voličom. Tento víkend sme navštívili spolu s aktivistami z tohto kraja Banskobystrický kraj. Prvou zastávkou našou bola obec Vlkanova, kde ma veľmi potešili tým, že majú veľmi srdečný vzťah k slovenským tradíciám. Veľmi pekne vyznela celá fašianková zabíjačka, sprievod po dedine, masky a všetko, čo k tomu patrí. Myslím si, že je to taká pekná príležitosť, kde Slovensko dokazuje, že vie byť súdržné, že si vie uctiť aj svoje tradície. Vítajte všetci a vy, ktorí ste tu prišli práve v túto chvíľu a vidím, že sú tu na chlapci aj z Badina alebo z Vlkanovej, ktorí bývajú trošku ďalej až za železnicou. Ponúknite sa peknou praženou buchtou, krapňou alebo ako chcete a takisto aj nejakým dobrým hriatým trunkom, ktorí práve teraz rozdávajú miestne kočky, pašiangové kočky. Z Vlkanovej rozdávajú škvarkové buchtinky. Ďakujem pekne, užite si tento pekný deň a myslím, že sa aj zohrejete niečím takým určitým. Ďalšou takou veľmi potešiteľnou tiež skúsenosťou bola návšteva Valaskej, kde strana Národ a spravodlivosť podporila druhý ročník zvláštneho podujatia, ktoré organizuje jeden mladý človek, konkrétne 19-ročný chlapec. Sú to vlastne skoky na snowboardoch a lyžiach, ale podstatou a takým menším šokom pre nás bolo to, že sa to nedieje niekde na svahoch, na kopci, ale priamo v centre obci. Že si proste vytvorili obrovský svah a že vlastne sa takýmto spôsobom bavia. Mňa veľmi potešilo a preto sme ich aj podporili, aj účasťou, aj finančne, že sú na Slovensku mladí ľudia, ktorí vedia zmysluplne využívať svoj voľný čas a že to robia dobre, lebo robia niečo pozitívne a priťahujú k takémuto pozitívnemu využívaniu času voľného aj svojich ďalších rovesníkov. No a teraz vlastne budeme končiť deň v Banskobystrickom kraji účasťou na mítingu v Rimavskej Sobote, aby sme nezabudli aj na Slovákov, ktorí žijú v určite veľmi ťažkých podmienkach na národnostne zmiešanom území. Ja sa teším do Rimavskej Soboty už aj preto, že im nesiem taký pozdrav. Včera som bola v Trenčíne a keďže tam urobili krásnu tortu v tvare loga NAS, strany Národ a spravodlivosť, tak by som sa chcela s ňou podeliť práve s ľuďmi, Slovákmi z južného Slovenska, aby sme tak symbolicky prepojili Považie a naše južné Slovensko, aby sme dokázali, že sme jednotní a že celý národ proste bude držať aj vo voľbách spolu. No, dajte si, nech sa páči. Vidíte, oni sa snažili aj vnútri, aby bola trikolorová. Super.